Ahojte všetci, čaute všetci. To, čo som chcel ukázať, čo som včera postavil. A chcel som vám to natočiť. Ešte raz sa mi to podarilo. Môžem si to ešte priblížiť. Že pôjdem k tomu. A si to priblížime. A je to pekné, viete? Ešte môžem ísť takto. Z tejto strany si to môžem priblížiť. Viete? Ale neviem, či to bude vidieť. Ešte môžem ísť z tejto strany. Takto vám to priblížiť. Takže ahojte, čaute, končím.